Sleduje portál izlas.sk, určite vie, že v tomto roku sme začali novú sériu článkov, ktorých venujeme priestor mladým talentovaným kulturistom. Aktuálne mám na telefónnej linke Tomáša Martona. Tomáš, ahoj. Ahoj, Igor. Ja poviem, čo o tebe viem a ak sa pomýlim, prípadne na niečo zabudnem, tak prosím ťa, doplň ma. Ja ťa registrujem na súťažnej scéne od roku 2016, to znamená, stačila ti jedna súťaž v juniorskej kategórii a bol si nominovaný na majstrovstvá Európy, kde si skončil na 6. mieste, či vo finále. Bol si tretí aj na majstrovstvách Slovenska v kulturistike, klasickej kulturistike mužov a uspel si aj v jeseni. Je to tak? Áno, áno. Zdá sa, že ty si jeden z tých kulturistov, ktorým stačí veľmi krátka doba na to, aby sa presadili aj v reprezentácii, ale ja viem, že to nie je pravda. Skús mi prosím ťa povedať niečo o sebe, ako si sa ku kulturistike dostal a kvôli čomu si sa vlastne tejto kulturistike začal venovať? Tak vlastne ja som hral od 7 rokov basketbal, takže som mal blízko k tomu športu, k športu. No a ku kulturistike som sa dostal asi ako každý mladý chalán v 14 rokoch, že som chcel makať na sebe, byť svalnatý. No a vždy ma fascinovala proste vyšportovaná postava, tak som zašiel do posilovne a ma to pohltilo až do teraz. Rozumiem. Pýtam sa to stále mladých kulturistov, ako sa k tomu ich rozhodnutiu venovať sa súťažne práve tomu nepríliš vďačnému športu stavia rodina. Ty to máš ako doma? Podporujú ťa? Nepodporujú? Tak z začiatku to bolo ťažké, ale zvykli si už na to, takže je to v pohode. Koľko ty máš rokov, Tomáš? Prezraď mi. 24. 24, minulý rok si bol ešte junior. Prečo tak dlho trvalo, kým si začal súťažiť? Prečo si nesúťažil pred dvoma rokmi, pred troma rokmi? No vlastne, ja som cvičil len tak pre seba a kamarát išiel na súťaž na majstrovstvá Slovenska do Hnúšte. Skončil tam tretí tiež v klasickej kulturistike a tak ma to celkom motivovalo, tak som kontaktoval svojho trénera Peťa Kokošku, ktorý ma doteraz trénuje. Tak som si povedal, že musím to ísť aj ja skúsiť. No a vlastne prvá súťaž bola na jeseň v roku 2015. Veľká cena Rudnice, kde som skončil druhý o jeden bod. Takže vtedy sa to tak začalo, moje súťaženie a vlastne po tejto prvej súťaži som už v januári išiel na prvý reprezentačný zraz skúsiť medzinárodnú súťaž. Rozumiem. Peťo Kokoška je veľmi úspešný kulturista, je to majster Európy. Ja som ho považoval za jedného z kandidátov na post reprezentačného trénera v novom SAKFST vedení. Nestalo sa tak, ale úspechy, ktoré dosahujú jeho športovci, jeho zverenci, hovoria za všetko. Aká je spolupráca s ním? Pochváľ. Tak super spolupráca je. My si rozumieme. Veľmi sa vyzná do tej kulturistiky a všetkého. Má veľa za sebou už toho, čo sa týka súťaženia, takže ja nemám problém, rozumieme si a je to fajn. Vždy mi všetko dobre nastaví a sú výsledky. Príprava pod jeho vedením prebieha ako? Tak každý týždeň sa mu chodím ukazovať. Na základe toho zhodnotí, že či treba uberať sacharidy alebo nie. A už ku koncu, pred súťažou, niekedy aj 2-3 krát za týždeň sa vidíme a zhodnocuje veci a mení dačo po prípade. Nepochybujem, že ste sa bavili aj o roku 2017 a ďalších rokoch. Na čom ste sa dohodli? Tak, keďže som už prestúpil medzi mužov, tak celú sezónu 2017 samozrejme vynechávam. Treba popracovať na svojich nedostatkoch, hlavne čo sa týka chrbta, hamstringov. Takže určite 2017 vynechávam a uvidíme, či 2018 budem súťažiť na základe toho, aký progres sa mi podarí. Rozumiem. Čomu sa venuješ cíle, Tomáš? Tak ja ešte študujem, končím 5. ročník na výške
píšem diplomovku. Takže tak. Aká to je škola? Slovenská poľnohospodárska univerzita a v Nitre a odbor výživa ľudí. Pôsobíš aj ty ako osobný tréner? Zatiaľ nie, ale v budúcnosti by som chcel. Ale tak už ma pár ľudí kontaktovalo a spravil som dáky tréning a tak, ale v budúcnosti by som sa chcel viac tomu venovať. Veľmi dobré rozhodnutie. Ako si na tom s financiami? Financuješ si tento šport sám, alebo máš nejakých sponzorov? Po prvej súťaži, po roku 2015, sa mi ozval sponzor, s ktorým som mal zmluvu na pol roka podpísanú. Uh-huh. A momentálne nemám žiadneho sponzora. To znamená, že keby sa niekto ozval, bolo by to fajn. Áno, áno, jasné. Čo sa týka kulturistiky, aký je tvoj sen? Ja si pamätám, že keď som bol v tvojom veku, tak pre mňa bolo snom vycestovať na Olympiu, alebo vtedy Arnold Classic nebol. Proste vidieť tých najlepších z najlepších. Teraz v podstate nie je to problém vďaka internetu ich sledovať, ale v tých dobách, kedy ja som mal 24-23 rokov, to bolo, mali sme k dispozícii iba ročenku kulturistiky a to bolo všetko. Takže aký je tvoj kulturistický sen? Tak tiež by som chcel naživo vidieť takú veľkú súťaž, ako je Mistrov Olympia, a hlavne sa chcem zlepšiť, a aby som mohol súťažiť v tých mužoch a aj dosahovať nejaké lepšie výsledky a chodiť na medzinárodné súťaže a tak. Ja verím, že sa ti zadarí. Olympiu som spomenul úmyselne z toho dôvodu, že v minulom roku som poprvýkrát vo Vegas videl kategóriu Classic Physique, to je vlastne profesionálna klasická kulturistika. Čo povieš na túto kategóriu? Tak je to podľa mňa pekná kategória, sú tam pekne stávaní tí kulturisti, napríklad Sadik Hadzovič a podobne. Takže mne sa veľmi páči. Je to taká, no proste fajn kategória, ktorú obdivujem. Uh-huh. Myslíš si, že práve Classic Physique je alebo bude kategóriou, ktorá postupom času nahradí tú brutálnu ťažkú kulturistiku? Tiež si myslím, že ľudia budú viac skúšať takúto kategóriu, viac sa budú hrnúť do tej klasiky ako tým veľkým kulturistom. Vo Vegas som videl, že ľudia mali o to veľký záujem, videl som veľa veľmi dobrých súťažiacich na pódiu. Ja verím, že aj ty sa budeš ďalej zlepšovať. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Tomáša Martona. Tomáš v minulom roku skončil súťaži Junior Islavs Best v kategórii klasická kulturistika na skvelom druhom mieste. Je to tak, Tomáš? Áno, áno. Povedz mi, mal si radosť toho umiestnenia, keď sme tie body nejak spočítali, alebo počítal si s dobrým umiestnením v tejto súťaži? Tak som bol celkom prekvapený. Som netušil, že skončím na druhom mieste. Keďže som tam mal aj tie body za tú Európu a tak, celkom som bol prekvapený, že som teda druhý, tak som aj rád celkom. Vieš, a týmto interviu, týmto rozhovorom s tebou ti chcem k tomu dobrému výsledku pogratulovať. Prajem všetko dobré, ďakujem pekne za rozhovor. A ďakujem aj tebe. Pripomeniem, toto je iba prvý článok, ktorý súvisí s tebou. V druhom článku sa budeme venovať tvojmu tréningu a povedzme výžive, ano. Aby ľudia mali aj niečo poučné. Po tebe. Ďakujem pekne, prajem všetko dobré. A ja ďakujem pekne. Ahoj, Igor. Ostávajú dva etapy vzadu. Rámci kategórie klasická kulturistika. Na druhom mieste je Tomáš Marko. Výborné, babi. No. 45 je lepší. 45 je lepší. Toto je rezultát.